Milujem maslo, pozri, aké pekné. What the hell? Toho masla hodíme rýžu. God have Zalejeme mercy trošku. upon us. Dáme 4 kocky bučonu. Rýžu necháme zatiahnuť. Bože, už vôňa. Keď už vidíš, že rýža je dozlatá, toto vyťahni. Porhel a ostatné dorobíme v mikrovlnke. V rizote nesmí chýbať, čo? Čo? Party. Je to frka. Risotto dáme dovariť do mikrovlnky. God have mercy upon us. Na boha. Dobre je. Ak máte radi čili, môžete si God have mercy pre upon us. dokonalé krémové risotto použijeme bechamel, záuničko. Wow, toto už je na pol ceste. Vajíčko. A ten bechamel. Aby ste mi povedali. God have mercy upon us. Oplachnem si tanier a môžeme ísť servírovať. No čo? Wow, podarilo sa. Ideme sa... Ty brďo. Ideme na ochutnávku. God have mercy upon us. Vlastne sa spravila tá rýža. Priatelia, mám vás rada, prajem vám dobrú chuť k obedu a krásny deň. To je potravinárska fólia, ak by ste Oh, hell no. mali reči. No.